Ahoj, ja som Ezajec 006 a vítam vás pri videjku, ktoré ste mi donútili vy, čo som rád, že ste mi to pripomenuli. Veľakrát som vám to ukazoval, ale teraz sa to naozaj stalo, že sa mi to podarí ukázať, keď mám druhý kanál. A to je, ako si zväčšiť možnosť nahrávania. Vidíte, že hádžem ako narábať s Facebookom na Slovak Tutorials, ale ako si zväčšiť, aby ste mohli nahádzať väčšie videjka ako 15 minút na YouTube. Takže sme na YouTube, chceme odovzdať a toto tu, čo sa dole zobrazuje, vidíte, odovzdať videa vo vysokom rozlíšení v rôznych formátoch až do dĺžky 15 minút. OK. A zvýšte svoj limit. Klikneme na toto. Ja teraz rozmýšľam, kde mám mobil. A, vidím ho. Tak, a overenie účtu. Krok číslo 1. Ak chcete povoliť v účte ďalšie funkcie, musíte poskytnúť svoje číslo mobilného telefónu a overiť tak, že účet je momentálne pod vašou kontrolou. Zadajte svoje číslo mobilného telefónu. Na toto číslo vám za spoločnosť Google odošleme textovú správu s verifikačným kódom. Čiže krajinu, jasné, že Slovensko. Zadáte mobil. No, neviem, či by ste mohli vedieť môj mobil. Či by ste mali vedieť moje číslo. Ale tak. To by ste chceli vedieť, čo? Teraz neviem, ak to urobím. Takže pozrite, ja to pauzujem, dám tam moje číslo a uvidíme. Takže za chvíľku som späť. OK. Tak je to tu, akurát ste to mohli mať možnosť počuť. Teraz do Pitvora. Už je tam moje číslo. To som nedomyslel. Nevadí. Prišlo mi to. Váš kód overenia v služby Google je 953238. No myslím, že ste slušní ľudia, slušní odberatelia, že mi nebudete prezváňať ako sprostí. Ale tak ja mám väčšinou tichý režim, takže to nepočujem. A keď mi zavoláte, tak ja sa pozriem vždy, kto volá. A nereším, že kto to je. Či aký výsmech, takže teraz môžem čakať trochu viac telefonátov. OK, takže vidíte, tu dám overiť. Blahoželáme vo vašom účte. Teraz môžete odovzdávať videá, takže ako 15 minút. Není na tom nič zložitejšie. Nechápem, prečo ste si to nemohli všimnúť, ja som to ukazoval už veľakrát, že tunak, takéto kliknete a tam pošlete. Ale viete, a ja som bol taký, že toto si nastavíš už sám. A veľký bačov. OK, takže môj kanál, ako vyzerá. Počet prehratí 2. Ale tak je to začiatočný kanál. Toto je paráda. Videli ste to niekedy, tak si to pozriete. Ak nie, tak nevadí. OK, tak ja sa s vami učím. Idem teda točiť ďalšie Pardon. Idem točiť teda ďalšie videá. Asi si idem dať iné číslo do útučka. Ale nevadí, no to však čo už no. Tak ja sa s vami učím, palce hore odberajte a dúfam, že vám toto pomohlo. Hlavne tým, čo to chceli vedieť. Takže